horgász. Városbéli, puhányok, nyavajások, ha göttör a láz. Születek nyissátok gyorsan, Hallgassátok, amit most néktek, hallgassátok. amit most néktek, eldalol a ho-ho-ho nagy horgász. Ta idem do vody. A tu je taká nuda, ty koko, to dmoknem do piči, toto čkera piča tu je. To ty koko, tak prší, tam mačky pršia, čo ty jebe? Vidíš, ty debil, nevieš čo robiť, tak nevieš čo sa deje a ja ti ukážem za chvíľu čo sa udeje. Cica, musíš, vieš ako, vieš ako musíš to, no. Jasne, neboj šéfo. Jednotka. Ty, ja som z toho čistý koko. Teraz dáme túto sersámovi trošku natočíme, trošku dážnik, trošku potočíme, tak a teraz máme nejakú novú techniku, tu to urobíme, haha, veď počkajte, len ja vám ukážem, ako sa rybičky chytajú. Fuj, to čo je? Haha, vidíš, že som prvú chytil, no, prosím, pustím ma, nepustím mňa nikde, ja te pekne zbápam. Aj ty kurva malá. To ja som z toho čistý koko, to ja nechápem, čo tam to robí. No počúvajte, malí kurvy, tak nie, že tam neskočíte do toho palazlu, lebo to, keď tam skočíte, to zle bude. To bar zle dopadne. A ja som si chytila rybičku, čaj. Tá vidíš, moja zlatá, tá si fajnovo mi chytila rybičku, táto bude výborne, tam ju teraz daj. No daj mi ju, no daj. Nedám ti ja nič, to je moja rybička. Moja sladká rybička. Ty kurva, počúvaj, môžem ti dať sem, lebo keď nebudeme mať čo žrať, tak si iba uvarím. Tak. A to takto sa robí, tak teraz chytím rybičky ďalšie a tu ja vám pozrite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ja ani počítať sa to nedá. 1, 2 lyžičky, haha, môžeme ísť pokračovať. To ja nechápem, ty koko, to... Tá vidíš, tá tak sa to robí, tá sa chytajú rybičky, hahaha. Šupy, šup. My sme mali Dávidkovia, my sme mali Dávidkovia, my sme mali Dávidkovia, my sme mali Dávidkovia, my sme mali Dávidkovia. To počúvaj ma, ty debil, tak keď nepôjdeš volať, čo robiť, tak tá prázdny rybník to zostane, tam ma nesar, tá volať, čo urob, lebo tá neviem, čo bude. To počúvaj ma, ty, skade ruka, tá okamžite. Ty, to čo ja s ním mám vlastne robiť, to ja neviem. Tá ukáž sem povolenku, tá rybársky listok mi ukáž, lebo tak keď neukážeš, to uvidíš, čo s tebou ja zrobím. To jasné, počkaj, neď. Vidíš, figu borovú ti ukáže, ty buzeraný jebaný. Nemám nič, ani nechcem. A na čo? Počúvaj ma, ty hajzel jeden, ty, keď ja sa na serenca sa postavím, tá pošlem na teba môjho kukáca z morského dna, tak ty potom uvidíš, čo červíky dokážu. Tá nebudeš sa tam usmievať na tom strome toľko. Tá, neviem, tá, ja na neho zapískam, on príde a mi volá, čo musíme vymysleť. No, vymyslíme niečo, len počkaj, chvíľku, čak ty uvidíš, veď ty sa zobudíš z toho, prebereš sa. No a čo chceš? Tá, Nepočujem. tá počúvaj ma, tá, my musíme niečo vymysleť také, tak ty vylezeš na strom, skočíš Čo na neho. ti jebe? Zase ja? No môžem ťa už jeb. No piči, všetko musím Tá, ty si veľký hrdinský červík, tak ty to dokážeš, skočíš na neho, vylezeš Kurva, do hore. piči, na to všetko musím ja spraviť. Mám ho piči, no posledná akcia, čo robíme spolu, potom idem preč. Hej, počuj ma, ty kokot dole. Čo na mňa pozeráš? Aspoň sa čím? Piči, to nepreskočím aj tak. Neviem, na čo ma sem hore poslal. Ale kurva, čo teraz? Zajebem sa, tá je len život mám jeden. To počúvaj na mňa, čo ti ja vravím, tam máš dve manželky, tam makaj, lebo tá nedám ti jesť, zdochneš a zdochneš. Dobre, more, tak čo ja si zarobím nejako inak peniaze, nedých do jeny zarábať, tá nepozeraj sa len na mňa, tá tam dole je to hlboko. Tá raz, tá dva, tá tri, Geronimo, Haha, aký debil červík, bože môj, ty si skade si prišiel s krávnym zázrakom, Dick, aký magorej, hahaha. A počkaj, tak ty uvidíš teraz, tá vystruham šebem nejakú zbraň. A čo to bude? A uvidíte, nechajte sa prekvapiť. A on určite ide niečo vyrobiť. Tak.
Chod do piči, kurva, čo je to? Juj, no. Tak, a máš to ty hajzel, tá počkaj, teraz idem do vody a uvidíš, čo ja s tebou zrobím. Ja skočím na tú tvoju mačku najprv, Dobre si mu zožerem. dal, dobre si mu dal, dobre si mu dal, dobre si mu zožerem dal, tú tvoju dobre mačku. si mu dal, dobre si mu dal, ha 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 ha. Tá, sleduj teraz tú šípku do vody. No pekne som dopadol, ty kokos. Tak, počujem, mamačka, keď neprestaneš viete s tým postom, tak prídeš žraloky a máme kopičika a máme ser, lebo tá už som chorý. Tam mne tu nerozprávaj, ty si ma stiahol do vody, tak sa postará, aby som išiel aj von z vody, ja sa bojím vodičky, bože môj. No tá počkaj, ty kokot, tak teraz uvidíš, čo ti ja ukážem. Tá obstriham ti palce všetky najprv. Tá parazol ti odpláva. Tá vidíš tú rybu? Tá jaká fešáňa. Tá, tam máš po nose. Tam máš pascu, ty debi. To čo to máš tam? Daj, to som ti hodil. Daj sem. To ja som nafetovaný, tá teraz si bola vo vode, čo robíš ten veci? Tá, ísť do piči. Pápa, ty kurva. No ďakujeme, tá na budúce bude fajkať zadarmo. To ja nechápem, tieto ryby, tá už vymyslia nejaké veci v nich. Tá, neviem, čo bude teraz s ním. Čo s ním urobím? Povedzte ryby, čo s ním máme urobiť? Tá vieš, tá ja by som navrhol, že tá zabíme ho, tá hoďme rybám, tá a oni budú mať